Nityananda, zdravím vás. Moje meno je Shrinity Abramagarbananda a dneska je tu so mnou Tomáš. A sme, momentálne sa nachádzame v Indii, sme v ašrame Shri Paramahamsa Nityanandu v Bengaluru Adinam. No a dneska by som vám chcel porozprávať zaujímavý príbeh, ako sme sa s Tomášom spoznali a ako sa naše cesty spojili. A začnem asi tým, že v jeden deň som si pozeral správy na Facebooku a zrazu pozerám, že mi píše nejaký Tomáš, ktorého som ako nepoznal. Tak som si otvoril správu a pozerám dlhá správa napísaná a si hovorím, že sa bude zaujímavé, idem si to prečítať. No a začal som čítať a začalo to, že ďakujem za to, že robíš, v podstate dá sa povedať, že robím videá, alebo že vo videách zdieľam zažitky svoje alebo zažitky iných ľudí, ktorí sa dostali na toto miesto do Indie za môjim majstrom alebo za našim majstrom. A zdieľal som tam rôzne skúsenosti, rôzne veci, môžete si to pozrieť, je to na YouTube, je to všade. No a v podstate mi ďakoval za to, že tieto videá robím a že na základe nich jeho životná situácia, v ktorej bol, sa zmenila alebo začal mysleť iným spôsobom. Začal cez moje videá, vlastne našiel ako keby ďalšie videá o Swamijim, o jeho učení, o skúsenostiach vlastne iných ľudí s týmto miestom a s týmto vlastne poznaním. No a na základe toho niekoľko dní potom vlastne, alebo jedna z vecí, o ktorých by som mohol povedať, že blokovali tvoju cestu alebo tvoj ďalší rozvoj, ktorú si spomenul správe, bolo to, že ťa brzdili financie. A vlastne niekoľko dní na to sa finančná situácia zmenila a Tomáš zázračne vyhral dostatočné množstvo peňazí na to, aby si mohol tento sen naplniť. A vtedy dá sa povedať, že nastal ten zlom. No a to vlastne môže byť zaujímavé, alebo to môžeš porozprávať, čo sa dialo pred tým, ako si mi vlastne napísal, alebo aký bol život vlastne, aký bol tvoj život pred tým, než som nejakým spôsobom ja alebo Swamiji vstúpil do tvojho života. No, aby som to nazval, že som bol zaseknutý v systéme. Chodil som do roboty od pondelka do piatku, 8 hodín za deň, z čoho som vlastne nemal nič moc, alebo mal som vlastne z toho peniaze, ale tie ma moc nerobili šťastný, lebo som ich minul obvykle na drogy, alkohol, alebo gambling, alebo takéto veci, čo ma robili troška šťastnejším, ale vlastne nie úplne šťastným. Vždycky som sympatizoval s duchovným životom a posledné roky som bol napojený na Lorda Shivu a na hinduizmus, ale tak nepriamo, lebo som o tom ani nevedel. Som vlastne bol v tej blízkosti, ale myslel som si, že mňa sa to vôbec netýka. No a vlastne Brahma Garbu som spoznal, alebo našiel som ho vďaka dredom, lebo som sympatizoval s dredami a s peknými ľudmi, tvárami, ktorí majú dredy. No a ak som klikal ďalej, tak som našiel aj Swamijiho, ktorý mal strašne dobré názory a objasňoval mi moje otázky na to, prečo je to v tom systéme také ťažké, alebo vlastne prečo sa tam neviem odtiaľ vyhrábať, aj keď sa mi zotiaľ preč. No a vlastne som s tým sympatizoval a v tom období už som bol viac menej rozhodnutý, že z toho systému idem vypadnúť. A som sa stotožnil s tým, že v skromnosti je šťastie kľúč a vlastne, že stačí byť skromný a je o nás postarané a ísť si tou duchovnou cestou a vlastne vedieť v seba, vlastne v toho Boha, ktorého o tom som vlastne predtým ani nevedel, teda som našiel až potom vďaka Brahma Garbovi a Swamiji Jimu. No a zrazu na to prišlo niečo nečakané, no vlastne bol som ako keby gambler alebo niečo také, že som si ubližoval vlastne tým, že som občas prehral výplatu alebo tak. A zrazu som hral a vyhral som takú čiastku, ktorú som nikdy ani nečakal. No a vlastne, napríklad som si myslel, že možno náhoda, hej. A ako som prišiel sem za ním, alebo ako sme sa aj stretli, alebo ako sme začali písať, tak vlastne som si začal spájať celý môj život a som si uvedomil, že nie, náhody neexistujú, tým som si bol vždycky istý. A vždycky som tam nechal to 1% na náhodu, hej, ale ako som prišiel bránu tohto ašramu, tak som si povedal, že tak keď nechám to 1%, že náhoda, tak by som musel byť idiot, lebo to nebola náhoda, proste s vami Jim vedel, prečo mi to poslal a prečo som tu. Vlastne vďaka Robovi, Shivovi a s vami Jimu
sami začali plniť s ním a každodenné zázraky sa stali realitou. Tak úplne v skratke. No. Čiže by som vám chcel odporučiť, pozerajte robové videá, nechajte si dredy, nestrihajte si vlasy, lebo ja som si nechal asi 5-6 rokov dozadu iba 11 dredov a môj život to začalo krúti drotovať hociak, aj keď nemyslel som si napríklad, že to ide dobrým smerom, ale teraz vidím, že to išlo tým správnym smerom, lebo rozdiel medzi dobrým a zlým není skoro žiadny, to je polemizačné. No a to by som vlastne chcel povedať, že vďaka tomu, že som našiel Brahma Garbu na internete, tak som našiel aj samého Jiho, ktorý sa stal mojím guru a majstrom, ktorý mi teraz obzremuje otázky, na ktoré som si kladol, otázky, ktoré som si kladol skoro každý deň a nevedel som na ne nájsť odpovede, možno, že keď tak, tak iba sem tam. A teraz pozerám jeho videa každý deň a vlastne dostávam na každodenné, na všetky tie otázky odpovede. No a to vlastne ako keby nás aj spojilo na tomto mieste, kedy vlastne 3 týždne dozadu som prišiel tu na do ašrámu, kde už som vlastne vedel, že bude aj Tomáš. Čiže tu sme sa vlastne prvýkrát stretli osobne a začali fungovať v tomto prostredí, učiť sa, chodiť každý ráno na jogu. No a vlastne každý deň, zázraky sa zdali každý deň samozrejmosťou. A ešte by som chcel aj poznamenať, že to bolo dosť rýchlo, ani som si nevedomil ako rýchlo, ale vlastne prvé video, čo som pozeral s tebou, akože Why We're Shiva Jatas, bolo okolo mojich narodení, čiže bolo to nejak začiatok apríla. Maj, jún, to sú ani nie 3 mesiace. No a 3 mesiace na to vlastne on mi dorába dredy v tom istej miestnosti, ako som to pozeral. Čiže ak by som si myslel, že to bola náhoda, tak by som sa musel nazývať idiotom, a nebudem sa nazývať idiotom, lebo nazývam sa šťastlivcom, že som našiel na internete. A vďaka internetu s vami Jiho a Brahma Garbu. To tak náhodou zase sa to neudeje. No náhody neexistujú, to je môj názor. Dobre. Utvrďte si svoj názor. To by bolo naše podielanie dnešné. Tak, chcel som to zdieľať aj s ostatnými. Tak, ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujem.